Prečo sem chodíme? No, my sme návšteva pre každého. Keď je rodina ďaleko, tak my sme tu. Robíme nejaké malé výlety, tak aby sa to dalo zvládnuť s režimom prezidentov. A proste sme tu pre nich. Ani nemusíme veľa rozprávať. Stačí sa spýtať. Potom môžem počúvať príbehy. A nás to obohacuje. Nie je to len pre nich, je to aj pre nás. Sa tak sprítomňovať s tým prirodzeným plynutím veku. Všetci sme raz mladí a všetci pomaly sa dožívame toho vyššieho veku a že to nie je nič také hrozné, čoho by sa bolo treba báť. Čo nám oni dávajú najavo? Dávajú nám tú láskavosť, ktorou oplývajú. Ako sa zbližujeme, ako chodíme častejšie, tak vlastne sa tie vzťahy prehlbujú. Že aj oni si už pamätajú, aj na nás. My si pamätáme ich rodinných príslušníkov, o ktorých často hovoria. Čo si to vlastne vyžaduje? Čo na toto treba? Do toho auta dostať vozík s klientom, tak na to treba aj trochu síly, ale potom už to ostatné vlastne nič viac nevyžaduje, len tú našu prítomnosť. Že počúvame a niečo vymyslíme, oni sa z toho tešia. My už urobili pár výletov a to je pre nich ten najlepší bonus, že vlastne zmenia priestor, v ktorom sú. A ten život je taký pestrejší. To, čo je pre personál neuskutočniteľné, tak my to vlastne nahrádzame. Čo by pomohlo? Keby nás bolo viacej. Tých klientov na vozíku je dosť a tá pohyblivosť je obmedzená. Na to potrebujeme, aby nás bolo viacej, aby sme mohli ten program urobiť taký, aby to nebolo len také stereotypné, aby to bolo trošku pestrejšie. Je to len o tom, že spýtať sa otázku, jednu, dve a už len počúvať. Vedelo by sa takýto program aplikovať aj na iné zariadenia? Rozhodne. To bol náš pôvodný plán, že keby sme sa ako dobrovoľníci rozrastali, tak by sme vedeli pokryť aj tie ďalšie. Tie 2 hodiny do týždňa stalo sa mi to rutinou, ktorú nechcem vypustiť zo svojho času. Že je to aj pre mňa obohacujúce. A myslím pre každého, že by to bolo, že človek trávi s ľuďmi čas a že zmysluplne vyplňa iným ľuďom čas a že spolu máme pocit, že nám je dobre. Že keď urobíme niečo dobré, že to dlhšie pretrváva.